Počúvajte, je to skrytá kamera. Tam je skrytá kamera. Výborná reakcia, dajte na to. Dajte na to. Výborná reakcia. Ne, robím si srandu, je to skrytá kamera. Prepáčte, ak som vás vystrašil. Ale máte výbornú reakciu. Výbornú reakciu. Posledný mesiac kľudne niekoho zachraňuje. Tak mňa nemusíte, ja som najšťastnejší človek na svete. A teraz ešte viac, keď máte takúto. Je to v pohode? Skrytá kamera, že budete. Super reakcia, fakt. Točíme skrytú kameru tam. Výborná reakcia. Pohode, nie som žiadny uchylak. Ale super reakcia. A viete čo? Veľmi si vás cením, pretože viete čo na Slovensku sa deje, že niekto to začne robiť a nikto nepríde. Veľmi si vás cením. Počuješ? Skrytá kamera. Ale to máš sporiť. Nie, pardon. Prepáčte, robíme to proste pre taký sociálny experiment, že čo by tak ľudia spravili v takejto situácii. Dúfam, že vám to nevadí, ale fakt pekná reakcia, lebo... Potom sa teším, že to není naozaj, lebo to by ma mrzelo. Ja viem, fakt nechcel som vás vystrašiť. Nie, v pohode. Prebeči. Celkom zabavná vec, ale blbá téma. Prepáč, toto je skrytá kamera. Ste na kamere. To bolo obyčajné mlieko za citkom. Ja sa vám ospravedlňujem, slečný. Pohode. Ale reagovali ste úplne super. A to si vás cením. Prepáčte, to je pre jeden oný program. Teraz som skúpila takú istú aviva. Hej? To je mlieko, chceš ochutnať? To je mlieko. Fuj. Ale ďakujem pekne. Ale fakt, že to nevadí.